Čaute, moje meno je Walker a vítajte pri hre Anturnet. Máte tu také tutorial single player, connect a host. Dáme si najprv tutorial, aby sme si ukázali, čo je o tej hre. Bla bla bla, hatuaniny vás, hatuaniny, bla bla, x. Takže x-kom si môžete čupnúť, takto vidíte tu za ten krásny súd a potom tak môžete kričať na zombíka, že haló. Samozrejme, keď ťuknete ječko, máte point, surrender alebo value. My si nedáme, alebo dáme si value. Value. Nakašľať. X. Trošku mi to laguje, sakra, čo sa deje. Nejaký Slenderman mi natávajú počítač. X-kom skačete. Z-kom úplne ležíte. Keď chcete spať. Ale ne. Možno. Hej. No, jednotka, to je táto gumipuška. Dvojka, to je nejaký čajový dýchanok. Ale ne, to je bandáž. Trojka, to je nejaké drevo, umlčíme súd. Ale ne, to je na zlomenú nohu. A štvorka je ruka, vidíte. Ruka. No. Zoberieme si jednotku. To sú tupohlavci. Ježiš, čo tam ten robí? Bum. Vodné prípravky. Hlava. Či kokso. Akurát tu nemám tú bandáž. Či nie bandáže mám ešte 4. Akurát som vám mohol ukázať tu na zlomenú nohu, more. Ja som... Trdo. Ideme autíčkom. Takto sa búra. Takto sa lepšie zastavuje. A sme na konci tutoriálu. Tutoriál už volá domov. I ty volá domov, No, samé kebuziny napísané. 39, 90. Tu nám máte single player. Dáme si najprv to pay. PewDiePie. To nám bude. Jo, 11 hodín natáčame. Tam sú zombie. Mám jeden šíp. Tak použijem ho na toho zombíka. Čo mi to tak svinsky seká? To je lak. Áno! Trafil som ho! Videli ste to? Takto sa triafa. Ten, kto nevie, ako sa triafa. Ste taký profesionálny. Takže toto je táto mapa. Disconnect. Žiadny signál. Play. Single player. A tu máme arénu. Budeme bojovať proti Spartakusovi. Tu nás sú drogy. Prírodné drogy. Ňam. Ideme sa ožrať. Ňam. Dobre. Tam sme asi minuli arénu. Kde len môže tá aréna sakra byť? Že by toto bola aréna. Prírodná aréna proti stromom. Bim, bam, bim, bam, bim, bam, bim. A jak to duní ten strom? Dobre, disconnect.
Charakter, tu si môžete vylepšovať svoju postavu. Tie zamknuté, nad tým ani nerozmýšľajte, tie nemôžete otvoriť nikdy. To si musíte kúpiť za 3,99. Kapito? OK. Ešte sa mi odgrgáva po včerajších čipsoch, ty kokso. Play, Connect, tu nám máte servery. Tu si môžete dať kamošov server, samozrejme musíte mať hamači. PvP tam môžete zapnúť iba majiteľ serveru. Musíte dávať benzín. Náklady benzínu nájdete... Najviac ich nájdete na vojenskej základni. O stanici. Pre niekoho. Takže... To by bolo pre dnešok všetko. Majte sa dobre. Čaute, uvidíme sa u ďalšieho videa.